Narodila sa očividne preto, aby pomáhala iným. Detstvo mala veľmi ťažké a smutné. Je dcérou dnes už legendárneho partizánskeho veliteľa Viliama Žingora a hoci nosiť jeho meno bolo pre ňu a celú rodinu dlhé roky doslova prekliatím, milovať ho bude, kým bude sama žiť. A aj vďaka nemu, vďaka jeho životnému príkladu je dnes ona tým, čím je. Reč je o pani Jele Zajacovej, ktorá sa v týchto dňoch dožíva významného životného jubilea 90. narodenín a v piatok na pravé poludnie jej prišiel gratulovať aj primátor mesta Ján Danko. Ja som strašne rád, že po nejakom tom čase sa znova stretávame a že ste takto svieža, čerstva, plne orientovaná. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste si na mňa spomenuli. Pani Jela Zajacová celý svoj profesný život zasvetila práci v zdravotníctve. Začínala ako zdravotná sestra na chirurgickej klinike, neskôr ako inštrumentárka a následne až do roku 1993 pôsobila v Martinskej nemocnici ako vrchná sestra na chirurgickej klinike. Slúžila aj na záchranke. Viete, v zdravotníctve nemohol, ani nemôže a dúfam, že ani do budúcnosti nebudú pracovať ľudia, ktorí to nerobili s láskou, so srdcom. A ja som strašne šťastný, že našu jubilantku som poznal od mojich študentských čias a že naozaj to, čo robila, robila nie len vysoko profesionálne, robila to predovšetkým so srdcom. To jednoducho, to človek nemôže učením získať, to jednoducho buď má, alebo nemá. A ja jej za to som nesmierne vďačný, že vychovala celú generáciu, že strašne pôsobila aj na pacientov v tom kladnom slova zmysle. Poznáme sa dlhšie, ale ocenil moju prácu jednak v nemocnici a jednak teda do klubu dôchodcov. Som 42 či koľko rokov robila vedúcu jednoty dôchodcov, klubu dôchodcov a zdravotne postihnutých. No, tak donedávna, veď len teraz varím 4 roky, čo som to, lebo už som nevládala, tak som to odovzdala. No tak aj nám veľmi hodne pomáhal pán primátor, aj teda, keď sme teda návštevy boli, tak prišiel vždy aj týchto našich dôchodcov pozrieť. Vždycky ich prišiel aj oceniť, aj klietky doniesol. No tak asi toľko, no. Však ešte aj predtým som, ale on, s ním sa veľmi dobre poznám a veľmi ho mám rada. Po Nežnej revolúcii bola pani Jela Zajacová zvolená za poslankyňu Martinského mestského zastupiteľstva a pracovala aj ako predsedkyňa sociálno-zdravotnej komisie. No a potom už spomínaná práca pre seniorov či občanov so zdravotným postihnutím. Je aj zakladateľkou speváckeho súboru Turčianka, kde pôsobila aj ako dirigentka. Skrátka vždy svoj čas venovala iným. Práca pre iných jej pomáhala nielen potláčať do úzadia svoje vlastné problémy, ale aj ostatných dokázala povzbudiť k aktivitám a vyplniť im seniorský vek. Snažila som sa. Chodili sme s tými našimi dievčencami, dôchodkyňami aj na prechádzky, aj na do divadla, aj aj sme cvičili. No, aj hudobnú, mali sme aj hudbu, aj tanec samozrejme. Každú spevácky krúžok som mala a každú druhú nedeľu sa tancovalo a spievalo. Tak tých 90 rokov ubehol len taký. No ani ani neviem ako, skutočne. Ja si myslím, že aj to je odmena, táto dlhovekosť na ňu, že to, čo robila, robila poctivo a so srdcom. Takže ja jej ďakujem za to, čo urobila. No a ešte budem sa tešiť, keď mnohokrát prídem sem a budeme môcť ďalším sviatkom zablahoželať.